V minulom videu sme si hovorili o Elizeových skutkoch, ako pomáhal a radil ľuďom vďaka pánu Bohu. Hovorili sme si o vdove, ktorá vďaka zázraku s olejom zarobila peniaze a vyplatila svoje dlhy. Hovorili sme si o bohatých manželoch, ktorým chýbalo dieťa, no vďaka tomu, že sa Elizeus modlil k Bohu o rok, sa im synček narodil. Ale po pár rokoch im synček ochorel a zomrel. Bohatá manželka plakala a smútila za synom, ale vedela, že jej môže pomôcť jedine Elízeus. A tak sa vydala na cestu za ním. Elízeus ju spoznal z, už z ďaleka, Pozri, povedal Gecházimu svojmu sluhovi. To je tá šunémka, bež jej naproti a spýtaj sa, čo sa stalo. Gécházi sa poponáhľal. Je všetko v poriadku, spýtoval sa jej, lapajúc dých. Nepovedala nič, len šla rýchle ďalej, aby sa čo najskôr stretla s Elízeom. Gécházi ju chcel odstrčiť, aby proroka neobťažovala, ale Elízeus povedal, nechaj ju na pokoji, je veľmi rozčúlená, niečo sa stalo, ale Boh mi to neoznámil. Len čo s ním ostala o samote, vyliala si srdce. Prečo si mi dal nádej, keď si pána prosil o syna? Pýtala sa. Teraz je mŕtvy. Ako si to mohol dopustiť? Elízeus sa obrátil na Gecháziho. Vezmi moju palicu, povedal. A choď rovno do šunému. Polož ju priamo na chlapca, ale teraz sa už ponáhľaj. Nedaj sa nikým zdržať. Nepustím ťa, povedala žena so slzami v očiach. Vrátime sa spolu, upokojoval ju Elízeus. Na ceste stretli vracajúceho sa Gecháziho. Nemá to zmysel, povedal a vracal Elízeovi palicu. Chlapec nejaví nejaké známky života. Nič sa nestalo. Keď prišli do ženinho domu, Elízeu sa hneď odobral do svojej izby. Na posteli ležalo mŕtve dieťa. Prorok zatvoril za sebou ticho dvere. Najprv sa modlil k Bohu. Potom chlapca objal. Do studeného tela sa pomaly vracalo teplo. Elízeus vstal, prechádzal sa po izbe a potom opäť vdýchol teplo do chlapcovho mŕtvého tela. Zrazu dieťa kýchlo. A potom znovu. A znovu. A napokon otvorilo oči do korán. Gejcházi, choď po chlapcovú matku, prikázal Elízeus. Vezmi si svojho syna, povedali jej. Chlapček žil. Medzi Aramejčanmi a Izraelom opäť vypukol spor. Aramejčania prepadávali pohraničné dediny a brali všetko, čo im prišlo pod ruku. Jedného dňa chytili mladé dievča a odovzdali ho svojmu veliteľovi Námanovi. Bol to dobrý vojak. Obľúbený u svojich mužov a aramejský kráľ si ho tiež veľmi vážil. Vybojoval mu mnohé dôležité víťazstvá nad Izraelom. Malé izraelské dievča vyzeralo silné a zdravé. Náman sa rozhodol vziať si ho domov a darovať svojej žene. Dievča si rýchlo privyklo na nový spôsob života. Keď pocítilo túžbu po domove... Nikdy to nedalo na sebe znať. Vedelo, že v porovnaní s mnohými otrokmi malo šťastie. Pani bola prívetivá a domov dobrý. Raz mu pani povedala: "Vieš, že tvoj pán je chorý? Trpí na strašnú nevyliečiteľnú chorobu, ktorá sa bude iba zhoršovať." Dievča si spomenulo na proroka Elízea, ktorý s Božou pomocou vykonal už toľko dobrých skutkov. Kiež by sme boli v Izraeli, zvolalo. Môj pán by mohol navštíviť proroka a ten by ho uzdravil. Námanová žena to rozpovedala svojmu mužovi a on to zopakoval pred aramejským kráľom. Urobím všetko, čo je v mojej moci, aby som ťa vyliečil, povedal kráľ. Napíšem izraelskému kráľovi a pošlem ťa k nemu aj s darmi a peniazmi za liečbu. Keď došiel náman s koňmi a vozom do Samárie, izraelský kráľ sa zhrozil. Prečítal si list. Týmto ti predstavuje môjho veliteľa námana. Prosím ťa, vylieč ho. Za koho ma vlastne má, zvolal izraelský kráľ. Ja nemôžem námana vyliečiť, ale keď sa vzopriem, bude mať dôvod vypovedať mi vojnu. Kto si vyrozprával Elizeovi, čo sa stalo? Okamžite poslal kráľovi správu. Pošli námana ku mne, písal. Dozvie sa, že v Izraeli žije naozaj boží prorok. Náman prišiel k Elizeovi. Očakával, že sa stane niečo nevýdané a vzrušujúce. Prorok mu asi vyjde v ústrety, aby ho privítal. Potom vystrie nad ním ruky a bude odriekať zaklinacie formulky. Elízeus akoby nevidel ušlachtilé kone a voz, ktorý zastal pred jeho domom. Poslal von len svojho sluhu s posolstvom. Choď a okúp sa sedem ráz v Jordáne. Náman naskočil do voza a hnal kone preč. Zúril. Prečo by som sa mal kúpať v ich špinavej rieke? Hneval sa. V Aramejsku mám dosť čistých riek. No sluha mu s miernym hlasom dohováral. Keby žiadal od teba ťažkú vec, urobil by si to rád? Prečo neposluchneš, keď žiada vlastne maličkosť? Námanová zlosť sa rozplynula ako dym. Zostúpil z voza a vykúpal sa sedem ráz v rieke. Potom sa pozrel na svoje telo. Pokošku mal zdravú a pružnú ako dieťa. Náman sa zaradoval. Vrátil sa k Elízeovi. Tentoraz prorok vyšiel von a privítal hostia. Tvoj boh je jediným pravým bohom, povedal mu Náman. Chcem ho tiež velebiť. Potom ponúkol Elizeovi peniaze a cenné dary. Nepríjmem od teba nič, povedal Elizeus. Som boží sluha. Pán ťa uzdravil. No Gecházy, Elizeo sluha, ktorý to počul, si pomyslel, že jeho pán je hlúpy, keď odmieta toľké bohatstvo ponáhľal sa za Námanom a jeho sprievodom. Chcel získať niečo pre seba. Prepáč, povedal Námanovi, ale práve teraz prišli do domu môjho pána chudobní proroci. Nemohol by si mu predsadať trochu peňazí, aby im pomohol? Náman dal Gecházi mu veľmi rád veľkorysý dar tajne priniesol Gecházy svoje poklady domov a potom predstúpil pred svojho pána, ako by sa nič nestalo. Kde si bol? spýtoval sa Elízeus. Nikde, klamal Gecházy. Gecházy, vážne mu povedal Elízeus. Viem, čo si urobil. Viem všetko o tvojej chamtivosti i tvojich klamstvách. Budeš trpieť na tú istú chorobu, ako náman. To bude tvoj trest.